Môže žena, ktorá vyrába prírodnú kozmetiku a zároveň je tvárou svojej vlastnej kozmetickej značky zošedivieť? Možno sa to zdá ako nepodstatná otázka, ale nie je. Pretože úprimne stále platia iné štandardy pre ženy a iné pre mužov. Nechcem tvrdiť, že je to vedomé, ale ani nehovorím, že je to správne. Ale muž môže zošedivieť a vraj zreje ako víno. Ale keď je šedivá žena, hneď si vypočuje: vyzeráš staro, už to nie je ono, ty o seba nedbáš. Nároky na náš vzhľad sú omnoho vyššie a je náročné a stresujúce s nimi držať krok. Farbila som si vlasy viac ako 30 rokov, každé 3 týždne a čím ďalej, tým viac som cítila, že to robím len preto, že sa to odo mňa očakáva, nie preto, že by ma to tešilo a robilo mi to radosť. Úprimne a bez servítky, nenávidela som to. Farbím si vlasy, ale zároveň hovorím o prirodzenosti, o rešpekte k telu a seba prijatí. A začalo to byť vo mne v rozpore. Pred pár mesiacmi som si povedala dosť. Prestala som sa farbiť a začnem prechod na svoju prirodzenú farbu. Nech už je akákoľvek. Sivá, biela, soľa korenie. A poviem vám, reakcia môjho blízkeho okolia je taká rozprúplná a zaujímavá. Dokonca od ľudí, od ktorých by som čakala podporu, ma presviečali, aby som to nerobila, vraj som na to ešte príliš mladá, alebo keď si necháš šedivé vlasy, budeš vyzerať ako taká teta, čo vláči nákupy z Lidla. Mimochodom, ja vláčim nákupy z Lidla pravidelne. Neverím, že keď si nafarbím vlasy, tak bude tie nákupy za mňa vláčiť kto si iný. Všakže. Pravda je, že farbenie vlasov ma vyčerpáva, už to nie je radosť, je to boj. A ja som sa rozhodla, že už nechcem viesť boj sama so sebou. Chcem, aby moje vlasy boli také ako ja, prirodzené, skutočné. Neviem, ako to dopadne, možno to bude vyzerať hrozne, čudne a možno to bude vyzerať krásne. Ale chcem to prejsť vedome, pretože práve nadišiel čas, aby som sa prestala báť svojich šedín a vrások.